Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujeme jazyku JavaScript. Čaká nás ťažká téma, budeme sa venovať, čo znamená kľúčové slovo this pri objektoch. To this sa v JavaScripte správa inak ako v iných bežne používaných jazykoch a to je dôvod, prečo tí iní používatelia iných jazykov nemajú JavaScript radi. Takže využívam stránku JavaScript Info. Môžem si to dať na celú obrazovku a ideme sa venovať metóde this. Objekty sa zvyčajne vytvárajú na to, aby reprezentovali nejakú entitu z reálneho sveta. No a tým reálnym svetom sa myslí najčastejšie svet internetu, takže to entitou sú užívateľia, nejaké objednávky a tak ďalej. Máme tu základnú syntax pre vytváranie objektu. V JavaScripte používame tie množinové zátvorky. Takže si to vrátime späť na tú pôvodnú malú veľkosť. Otvorím si Visual Studio Code. Tu mám pripravený súbor this.js. A vytvorím si toho užívateľa. Nech užívateľ sa rovná, bude to teda objekt. Objekt s dvomi vlastnosťami. Prvou vlastnosťou bude meno. Meno bude Yeti. A druhou vlastnosťou oddelenou čiarkou bude vek. Vek si môžeme dať 53. Takto vyzerá ten objekt. Môžem si to uložiť a spustím si kvoku. Kvoka mi umožňuje dostávať výsledky priamo v editore. Počkám si, keď sa mi to všetko spustí. Môžem to zmenšiť, nebudem to potrebovať. Keď si to zväčším na celé okno, tak to môžem aj zatvoriť. Stačí mi, aby tá kvoka fungovala v tom editore. Keď teraz napíšem užívateľ, tak vidím ten výsledný objekt. Nič prekvapujúceho, pokračujeme ďalej. V reálnom svete užívateľ môže vykonávať nejakú činnosť. Môže niečo vybrať a vložiť si to do nákupného košíka. Môže sa prihlásiť, môže sa odhlásiť. Aj akcie sú reprezentované v JavaScripte pomocou vlastnosti. Tu máme príklad na metódu. Ak tá vlastnosť je funkcia, tedy hovoríme tej funkcie metóda. Máme toho istého užívateľa a tú metódu môžeme definovať mimo vlastnej definície toho objektu. Je viacej spôsobov, dneska si vyberieme tento spôsob a tú metódu, ktorú budeme definovať, nazveme povedz ahoj. A priradíme k tej vlastnosti povedz ahoj funkciu. Čím sa tá funkcia stáva metódou. No a hneď dáme aj definíciu funkcie. Dáme, nech vytlačí do konzoly text ahoj. No samozrejme musíme tú metódu aj zavolať. A metódu zavoláme pomocou toho, že napíšeme najskôr meno objektu a potom meno metódy, funkcia a aj metóda sa volá pomocou týchto okrúhlych zátvoriek a už vidíme, že nám to dáva výsledok ahoj. Tu sme použili funkčný výraz, pretože tá funkcia nemá meno, je anonymná, je priradená vlastne ako keby do premennej, do vlastnosti.
Si to uložím pre istotu. No a toto máme jeden spôsob, ako definovať metódu mimo vlastného objektu, a môžeme tú metódu definovať aj ako pomenovanú funkciu. Takže toto si môžem vystrihnúť a najskôr si vytvorím obyčajnú funkciu mimo objektu. A teraz tá funkcia potrebuje meno. To meno bude povedz ahoj. No a potom tú funkciu priradíme k tej vlastnosti. Tak, že priradíme jej meno. K vlastnosti rovnakého mena priradíme funkciu rovnakého mena. Tu bodku čiarku ešte môžem dať tu. No a potom zavoláme tú funkciu. Užívateľ povedz ahoj rovná sa povedz ahoj. Malo by to byť všetko v poriadku, ale niečo mi tu vyhadzuje, že je chyba. Takže, aha, tá funkcia, jej definícia nie je ukončená, to množinovo v zátvorku. Teraz je to už v poriadku. A funguje to rovnako ako predtým. Máme tu znova výsledok ahoj. Takže v tejto časti sa venujeme vlastne objektovo orientovanému programovaniu. Keď píšeme náš kód, tak používame objekty na to, aby reprezentovali nejaké entity. No a vtedy hovoríme o objektovo orientovanom programovaní. Má skratku OOP. OOP je veľká vec, zaujímavá veda. Ako vybrať entity, ako ich organizovať, ako organizovať a vytvárať interakciu medzi jednotlivými objektami. Tu máme niekoľko kníh. Tento anglický názov znamená návrhové vzory. Momentálne sa návrhovým vzorom venujem v časti PHP slovenský.